Vo firme Horty zastávam funkciu riaditeľa prevádzky a obchodu. Hlavne sa zameriavam na predaj kvasenej kapusty. Čo sa týka predaja ovocia zeleniny, je to skôr na báze manažerskej úrovne s obchodnými reťazcami alebo s inými dodávateľmi, v prípade pestovateľmi. Keď som nastúpil do firmy, predaj bol nejakých 300 000 kg ročne. V roku 2016 sme predali 2 550 000, v roku 2017 očakávame nárast minimálne o tých 500 000 kg viac. Nárast predaja je hlavne kvôli tomu, že tá kapusta je chuťovo vynikajúca, ľudia si ju obľúbili a dá sa povedať, že na slovenskom trhu niečo také chýbalo. Je to poctivá práca, kde vlastne sa človek za túto prácu hanbiť nemusí. Vyštudoval som stredné odborné učilište s maturitou so zameraním kuchár-čašník. Potom som si vzdelanie doplnil vysokou školou, ktorú som ukončil titulom bakalár. Rodičia podnikali v oblasti ovocie zeleniny, kde som sa trošku pri tom zaučal. Po vysokej škole som sa zamestnal v nadnárodnej spoločnosti ako kvalitár, kde vlastne moje zameranie bolo hlavne príjem ovocia zeleniny a kontrolovať kvalitu ovocia zeleniny. Pri kvasení kapusty používame kvasiarenské odrody. Musíme dbať na to, aby kapusta bola dobre naložená, ináč by mohla zmäknúť alebo ščernať, čo je pre konečného spotrebiteľa nepriateľné. Bežne si ľudia kvasia kvasenú kapustu jedenkrát ročne, hlavne na jeseň. My kvasíme kapustu celoročne, pretože dopyt po našej kvasenej kapuste je celý rok. Kapustu bielu v jesennom období máme z vlastného poľa. Keďže dopyt kvasenej kapusty je vyšší, ako v skutočnosti vieme dopestovať, musíme si kapustu bielu dokúpiť zo zahraničia. To znamená, že nejaké Holandsko, Nemecko, v prípade potreby Poľsko. Naši dodavatelia vedia kapustu bielu uskladniť, aby nám ju vedeli dodať počas celého roka podľa potreby. Vďaka tomu, že naši dodavatelia vedia kapustu bielu preskladniť a uskladniť, my vieme nakladať kapustu bielu aj treba v apríli a v máji. Kapusta vykvasí po 2 až 3 mesiacoch, záleží od teploty, pri ktorej bola nakladaná. Samozrejme, kapusta vydrží v bazénach aj 3/4 až celý rok. Pri našich podmienkach to snad nie je možné, pretože dopyt po našej kapuste je veľký. Zákazníkov máme po celom Slovensku, dokonca sme prerazili už aj do Čech. Naši zákazníci dávajú objednávky, kde my sa snažíme do 24 hodín danú objednávku splniť. Na distribúciu našej kvasenej kapusty používame zmluvne dohodnuté nájomné prepravy. Tí nám garantujú, že daná paleta bude včas a v požadovanej hodine vyložená u klienta. Kvasenú kapustu, ktorú vyberieme z bazéna, presúvame do baliacej časti. Stamaďal vychádzajú hotové výrobky a tie uskladňujeme v chladničke. Samozrejme, stamaďal už expedujeme tovar po objednaní na daný kamión. Naša spoločnosť ponúka kvasenú kapustu s konzervantami, kde je záručná doba 90 dní a bez konzervantov, ktorá je forma premium značka a tam je záruka 60 dní. Dopyt po našej kapuste je taký veľký, že ju balíme denne. Formy balenia našej kvasenej kapusty sú od polkilového sáčku, kilový sáčok, 3-kilové vedierko, 5-kilové vedierko, 10-kilové vedierko. Samozrejme na trhu ponúkame aj šťavu z kvasenej kapustu vo forme politrovej fľaše a litrového balenia v sáčku. V rámci skladovania rozlišujeme sezónne a mimosezónne obdobie. Samozrejme v zimnom období je tých zásob viac. Pochopiteľne, na sklade nemôžeme držať zabalenú kapustu dlho, pretože sa tým skracujeme záruku. Jednotlivé markety od nás požadujú minimálne 60-dňovú záručnú dobu. Kapustu z poľa dokážeme zostrúvať za 2 dní. Keďže nedisponujeme veľkým chladiacím zariadením, zber kapusty je tomu prispôsobený, aby sme si zbytočne nemuseli vytvárať zásoby na sklade. V kapustárni zamestnávame 17 ľudí, akéhokoľvek vzdelania. Nám nezáleží na tom, či je to vysokoškolský, stredoškolský alebo učňovský typ. Nám ide o to, aby bol človek zručný, šikovný a hlavne, aby na tej práci mu záležalo. Lebo produktu, ktorý vyrábame, sa zúčastňuje každý jeden zamestnanec a každý jeden zamestnanec je zodpovedný za produkt, ktorý vyrobíme a ktorý predávame. Samozrejme, že uprednostníme človeka, ktorý je vzdelaným zameraný trošku na potravinárstvo, ktorý aspoň má akú takú
predstavu o potravinárskej výrobe.